Zima, zimka, zimička, ozajstná biela, o takej sníva každý. Vianoce pokryté bielou perinou, rúrevoňový koláčik a doma ligotavá výzdoba. Áno, áno, deti, to je on. Magický čas, keď prichádzajú Vianoce, najkrajšie sviatky roka. Napísali ste už Ježiškovi? Viete, aké dlhé zoznami každý rok od vás dostáva? Našťastie to má všetko poriadne pripravené a nezabudne na vás ani tento rok. Má veľa pomocníkov a medzi nimi sú aj náš poštárik a poštárička. Pracovití pomocníci, ktorí doručia každú poštu včas. My vám porozprávame tri príbehy, ktoré sa im počas roznášania Vianočnej pošty stali. Tak dobre počúvajte. Začíname.